Prečo som v Prešove? Pretože sme tu prišli hľadať byt. Ktorý bude koľkoizbový? Trojizbový. Rekonštruovaný alebo zrekonštruovaný? Už by sme si radšej volili zrekonštruovaný. Určite by som chcela s parkovaním, chcela by som s pracovňou a možno neskôr aj s detskou izbou. Dôležité je dobre nastaviť rozpočet. A ten tvoj je aký? Cca 150 tisíc eur. No tak sme tu, zhlboka sa nadýchni, možno si doma. Nové bývanie v nedeľu o 17.50 na Jojke.